Čaute, už je vonku rozhovor s Jurajom Kuckom. On okrem toho, že bol futbalista svetovej extra triedy, tak je to jeden veľmi skromný, sympatický, fakt veľmi sympatický, pohodový chalan. O kadečom sme sa rozprávali a povedal o sebe, že je veľmi zručný, že čokoľvek dokáže vyriešiť, opraviť a tak som sa opýtala konkrétne napríklad čo a pochválil sa mi týmto výkonom. Čo vieš opraviť? Že čo bola... Vieš, že sú ľudia, ktorí už aj z AI opravili kotol. A že či... Jaj. No? Nie, tak keď sa niečo pokazí, malému padla gulička pod postel, tak som ju vyťahol. Neviem, nenapadá ma nič. Nemohol ju vyťahnuť asi deň a vždy sme na to zabudli a na druhý deň už mi hovorí, už mi vyťahni, tak som mu vyťahol. Ja som dosť dlho rozmýšľala, akú guličku máš na mysli, lebo keď odstrelí guličku, tak ja ju nehľadám. No, takže zlatý. Samozrejme, že dokáže toho oveľa viac, ale veľmi ma pobavilo, že vyzdvihol práve vyťahnutie nejaké guličky spod gauča. A uvedomila som si, že aj ja mám také veci, na ktoré by som povedala, že trošku inadekvátne hrdá, že sama viem, že to hoci kto iný dokáže, ale pre mňa je to veľké víťazstvo. Napríklad teraz aktuálne je to, že keď sa vytrepem z domu sama s 2 deťmi, čo je na plávanie, alebo hocikam do mesta s kočárom a mám všetko nabalené, tak sa cítim tak hrdinsky, ale viem, že sa nemôžem s tým nikomu pochváliť, lebo sú bežne jednorodičia, ktorí to zvládajú aj s 3 deťmi, ale ja tak vnútorne oslavujem a dávam si ocenenie. Takže ak máte také niečo, na čo ste vy tak veľmi hrdý, ako je napríklad vyťahnutie guličky spod gauča alebo zvládnutie 2 detí mimo bytu, tak to sem pokojne napíšte a my vám dáme ocenenie. Toto bude náš priestor, kde oslávime naše mimoriadne talenty a každý z vás dostane tak fiktívne, virtuálne ocenenie, ktoré si môžete predstaviť ako takú malú zlatú guličku. Je to gulička Juraja Kucku, ktorú vám odovzdáme tu v tejto diskusii. No a pozrite si aj rozhovor, už je online, je veľmi fajn.